Ahojte priatelia, hľadáte aj vy prírodný deodorant, ktorý vás bude sprevádzať počas vášho pracovného dňa, ale aj športovej aktivity? Ja som taký našla, je od Bevit Natural Medicine s názvom Delicate, je 100% prírodného zloženia, bez hliníka, bez parfumov, bez syntetických aditív a pozostáva z esenciálnych olejov, ktoré sú starostlivo vyberané, aby zabezpečili antibakteriálny účinok. Nezanecháva biele stopy, čo mám vytestované, pretože používam tento deodorant nielen do práce, ale aj na cvičení jogy a teší ma, že mi nezanecháva stopy na oblečení ani na spodnom prádle. Takže sa z toho veľmi teším. Má naozaj veľmi príjemnú kvetinovú vôňu, takže ženy sa potešia. Čo sa týka zloženia, tak magnézium hydroxid znižuje kyslé pH pokožky a zabraňuje tak rastu baktérií. Eliminuje zápach. V prírode sa nachádza ako minerál brusit. Tapiokový škrob absorbuje vlhkosť, pot a mas. Takže ak som vás inšpirovala týmto videom, prosím vás, dajte mi like, zdieľajte ďalej a môžete vyskúšať. Nech sa páči.